A ideme sa opäť inšpirovať, lebo aj trh nehnuteľností sa asi hýbe v čase, aj v priestore asi, áno. že Soni? Ten sa stále hýbe a práve o tom sa budeme rozprávať s pani Karin Zápalovou, realitnou maklérkou. Vítajte. Naozaj budeme zvedaví, že ako sa to bude teraz hýbať a ako to bude vyzerať v tomto roku na realitnom trhu, ale možno teraz všetci sledovali výpadok katastra, že či aj toto má vplyv na realitný trh. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do Dámskeho klubu opäť. Čo sa týka realitného trhu v súčasnosti, naozaj najviac nám všetkým rezonuje výpadok kataster portálu alebo katastrálnych úradov, s ktorým pracujeme dennodenne na dennej báze, či už makléri, majitelia realitných kancelárií, advokáti, notári, banky s tým pracujú. My používame každodenný prístup na kataster portál hľadaním listov vlastníctva alebo katastrálnych map. Potrebujeme ho naozaj na dennej báze. V súčasnosti už je informácia, že je spustených 30 katastrálnych úradov v obmedzenom režime. Čiže príjmajú návrhy na vklad, ale len v zápisoch takzvané ceruzkou. Ešte to nenahádzajú do systémov. Elektronické podania zatiaľ nie sú realizované. Čiže sme v očakávaní, poviem to tak, každým dňom, aby sme mohli opäť znovu fungovať. No ovplyvní to vašu prácu trošku možno, ale určite to neovplyvní ceny. Neovplyvní to ceny, takže určite poďme nie. sa porozprávať o tom, že čo sa očakáva od tohto realitného trhu v tomto roku a vôbec aké sú momentálne trendy. Koncom minulého roku, respektíve od septembra minulého roku sme pozorovali mierne zvýšenie, mierny nárast cien nehnuteľností s tým, že reálny kupujúci zaplatil za dobrú cenu. Hej? Čiže tie prestrelené, ktoré sa akoby chceli vrátiť k tomu roku 2022-2023, kedy bolo vyvrcholenie cien nehnuteľností, tak sa nerealizovali tieto obchody. Ak si nechali poradiť odborníkmi, tak zrealizovali ten predaj ešte koncom minulého roku. My predpokladáme v roku 2025, že to bude zastabilizované, pretože máme za to, že je teraz dobre nastavený trh s cenami nehnuteľností, sú priaznivo nastavené tie ceny pre kupujúcich a takisto predávajúci dokáže použitím správnych foriem dosiahnuť maximálnu trhovú cenu nehnuteľnosti. O čo je najväčší záujem? O menšie byty, o väčšie byty, o domy? Stále je veľmi veľký záujem o menšie byty, jedno-dvojizbové, ale ono to má taký akoby priebeh alebo taký vývoj, že keď človek kupuje štartovací byt, ten je menší, potom vznikne rodinka, tak sa posunú do väčšieho bytu, potom do rodinného domu. Čiže ono to má taký priebeh. Hovorí sa, že pracujeme každý so 7 nehnuteľnosťami počas celého svojho života. Takže tej práce... Sedmička je také magické číslo aj v realitách? Hej, áno, hej. A každý ten kupujúci v podstate, keď sa nájde dobrá realitná kancelária, dobrý realitný maklér, tak sa vráti a realizuje svoj predaj aj svoju kúpu nehnuteľnosti s tým sprostredkovateľom. A je taký trend, že mladí ľudia teda opúšťajú mesto a idú žiť ekologickejšie, trebárs bližšie k prírode? Stretávame sa s tým teraz veľmi často, dokonca teda opúšťajú mesto aj s tými malými deťmi, pretože v tých miestach, kde už sú vzniknuté nejaké tie zóny menších mestečiek, už sú vybudované tie infraštruktúry, už sú vybudované zázemia, ako sú materské školy, základné školy, čiže už nemusí sa toľko dochádzať. Čiže ten trend odísť do tých 50 kilometrov od mesta u mladých ľudí pozorujeme. Je to ekologickejšie, ale je to aj ekonomickejšie? To sa priznám, že by som veľmi si nedovolila tvrdiť, že je to ekonomickejšie, pretože ak tí rodičia nemajú formu home office, napríklad pracovného vzťahu, tak dochádzajú za tou prácou. Hej? Čiže sú tam tie presuny za prácou. Aké byty sú najdrahšie? Závisí to od lokality alebo od toho, že je to treba znovu stavba? Áno, veľmi dobre ste to